Štátna veterinárna a potravinová správa našla v baltických rybách 3 mŕtve larvy škrkaviek. Následne nariadila výrobok spoločnosti Ryba Košice z trhu stiahnuť. Opatrenie sa týkalo balenia s dátumom spotreby 12. marca 2017. Štátna veterinárna a potravinová správa odobrala vzorky v obchodnej sieti Tauris Kasovia v Bardejove. Spoločnosť Ryba Košice uvažovala aj o vylúčení takto spracovanej ryby z ich portfólia. Podľa stanoviska košickej spoločnosti je táto ryba pitvaná čiastočne, takže obsahuje mlieč alebo ikry, čo je cieľovými spotrebiteľmi vyhľadávané. Aby sme do budúcna predišli podobným problémom, budeme baltické ryby predávať bez mlieča a ikier. Iba tak dokážeme surovinu dôkladne odkontrolovať. Surovinu spoločnosť nakupuje z garantovaných výlovov. Podľa írskeho dodávateľa sú parazity prirodzeným výskytom u voľne žijúcich rýb. Dodávateľ však zaručuje, že výrobky sú zmrazované šokom pri teplote minus 20 až minus 30 stupňov Celzia, čo parazity zabíja. Ryba Košice odporúča svojim zákazníkom, ktorí obľubujú marinované ryby, uprednostniť inú úpravu, ako sú filety, rezy alebo zavináče. Michaela Valíková a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.